Tak ale budeš mi to musieť nejak vrátiť. Ty si robíš srandu na mňa? Vieš, ako si hovorila, že som si našiel inú? No. Tak asi to tak bude. Prosím? Ja som ti hovoril, že mi tie peniaze ukradli. No. To si bol ty? Hej. To si bol ty? Naša izba nebude už. Čo jebe? Čaute, moje meno je Oliver Oswald a môžete ma poznať zo seriálu Oteckovia. Budem robiť pre MFK rôzne výzvy s ľuďmi a skúšať, kam dokážu zájsť a či sú za srandu alebo nie. Momentálne sa nachádzame v Mlynskej doline a ideme osloviť pár študentov, aby sme mu partnerovi povedali, že sa s ním rozchádzajú. Na chvíľku iba. Nie, prosím. Ahoj, prosím ťa, 30 sekúnd, prosím. Máš partnera? Nemám. A najlepšiu kamašku alebo kamaráta určite máš? Áno, mám. Kebyže im teraz zavoláš a 30 sekúnd si z nich budeš robiť srandu, dva lístky na festival sú tvoje. Nie, ďakujem, ja nemám čas, ja študujem medicínu. Ahoj, moje meno je Oliver a chcem sa ťa spýtať, či máš partnera alebo nie. Nie. Nemáš partnera. A nejakého najlepšieho kamaráta alebo kamarátku? No mám. A čo keby, že spravíme takú výzvu, že by si im teraz zavolala a povedala si, alebo vymyslela by si si nejaký príbeh s tým, že ukončuješ to kamarátstvo, ak to ukončíš, mám pre teba prekvapenie. No, musím porozmýšľať, že ako. A few moments later. Mirka? No? Ahoj, počuj, že keď sme boli cez víkend na chate, nevieš, či mi nezmizlo náhodou 50 eur z peňaženky? No vieš, ty si spala pri mne, tak som chcela vedieť, či náhodou si niečo nevidela, alebo či náhodou si to nebola ty. No určite nie. No, ale Katka mi hovorila, že proste si to bola ty, alebo tak nikto iný to nemohol byť, že niekto ťa videl, alebo čo. Chceš ju oni naspäť? No určite nie. No ale tak budeš mi... Tak nemám peňaženke peniaze. Tak ale budeš mi to musieť nejak vrátiť. Ty si robíš srandu na mňa? No, nie. Čakám, ja sa ti určite nie nezobrala. Tak a kto iný to mohol byť? Neviem, ale proste však tie vysoké peniaze akože dala, že ja nemám nič peniazenka. Ale nie, jasné, že si robím srandu s teba. Takže prvá výzva za nami, myslím si, že dopadla veľmi dobre, čo na to hovoríš. Super, ale no, uvidíme, čo mi napíše. Ale nie si veľmi šikovná, nech sa ti páči, dva lístky ti venujem. Ďakujem. Užite si ten festival naplno. Ďakujem, teším sa veľmi. Tento týždeň mi končí skúškové, tak aspoň to mám kde oslaviť. No vidíš, tak som rád. Drž sa, pekný deň ti prajem. Ahoj. Takže čo, mám zavolať frajerka a povedať, že sa s ňou rozchádzam, hej? Áno, kvôli tomu, že niečo spravila, že ťa s tom najlepším kamarátom sa vyspala, alebo čokoľvek iné. Výborne. Ideš do toho? No jasné, kľudne. Ty si šéf, potom povedz. Čau, čo robíš? Teraz som prišla na izbu. Výborne, počúvaj ma, musím ti niečo povedať. Povedz mi niečo. No, vieš, ako si bola včera u mňa? No. Tak podľa mňa to nebude fungovať. Čo? Neviem, vieš čo, vieš, ako si hovorila, že som si našiel inú? No. Tak asi to tak bude. Prosím? No, musíme sa rozísť spolu. Tomáš, toto nie je sranda, či myslíš, že je toto sranda? Nie, vážne to myslím. Koho si si našiel? No, nepoznáš tú babu. Bože, Tomáš, prosím, že toto fakt nie je sranda, prečo mi prebojš, boli takýto veci voláš? No, len tak proste. Počúvaj ma, robím si s teba srandu, vyhrali sme dva lístky. Na festival. Ďakujem. Počúvaj, veľmi sa ti ospravedlňujem, keď si sa rozišla kvôli mne, ale bolo to fakt super. To prejde. No to dúfam, ale bolo to fakt super, bol si skvelý. Keby zavoláš máme, že si otcom. To je väčšia sranda podľa mňa. To by som mohol skúsiť. Tak ty si veľký šéf, ideme do toho, poď. OK, mamina nesklamala. Skús otca. Takže tátko, ak to pozeráš, tak je to len sranda, neboj sa. No, oco, počuj. chcel som, no, ako by som... Tomorrow. OK, tak na rovinu. Už mala ten tehotenský test, je tehotná. Je tehotná, aj? Hej. To by sme starí otcom? No, ale čo s ním nemýmno? Je nie, tak s mamou porozprávať, to čo? Ale vravíš, že si s tým v pohode, hej? Ako? Vravíš, že si s tým v pohode? No a čo? A prečo by som nemal byť v pohode pre Boha? Neviem, no vieš ako, bál som sa, ako budeš reagovať.
nie každý deň sa dostáva. No to podľa mňa je ako super otec, môže byť rád na svojho otca. Hej, ja som čakal som úplne inú reakciu, popravde. Takže máme tú slečnu, ako sa voláš? Monika. Monika, ktorá prijela výzvu, ide povedať máme, že je tehotná, pozrať. Ja neviem, jak sa vám povedať, ja sa poviem, že ma zabiješ asi. No, vieš, ak sa mi napýtala, či bere antikoncepciu, nie? No, a my povedeš, že tehotná. No, pravdepodobne áno. Monika, ty si ako nenormálna? No, nie, že som normálna, tak neviem, čo mám robiť. Ja sa budem ísť domov teraz najbližšie, keď idem. Ja nedám asi ani domov, ja neviem vôbec, čo mám robiť. A ešte horšie, že niečo to je s Davidom. No ako nemyslíš vážne? No, myslím. No a teraz to, že druhá varianta je s kým? Ja neviem. Bola som opýta. Nemyslíš Monika vážne? To ako najisto nemyslíš vážne? Monika, no ja viem, že som rozpačila, že som bola opýta, že sa nepamätám. No ako kde si bola, pre Boha? Však, no, neviem, kde som bola, mami, opila som sa proste a... Kde si bola, Kriste Bože, to si daj do našich to? Mami, dostala som oné výzvu anketu, že keď spravím si teba srandu, tak oné, tak dostajem lístky na festival, že si robím srandu, neboj sa. Video máme natočené, stretli sme pár super študentov a ľudí, ktorí zavolali svojim partnerkám, partnerom a kamarátom, spravili si z nich srandu, majú lístky na festival, sleduj ďalej, výzvy budú pokračovať, budú stále väčšie a lepšie. Pekne vám prajem, čaute.